Takže čaute ľudia, vítajte v novom podcastu. Dneska bohužiaľ znova bez hostia, aj bez Miša. A dneska sme tu na vonku. To fakt. No, môžeme ísť na to. Takže rovno to odpálime tým, že pojeme na Champions League To bol môj nápad aj. a začneme obľúbeným zápasom Jančiho Liverpool PSG. Takže najprv necháme vždycky hovoriť odborníka. Takže prvý zápas, tragédia, 3 strely na bránu, ktoré boli vlastne že zblokované. No a druhý zápas bol troška lepší už niečo. Ale výsledkovo ne. No hej, no. Rozhodca na ňo pískla penaltu. Stop yapping, bro. Dobre. Dobre, aby som sa presunul na taký asi najviac kontroverzný zápas. Atletico. No, Atletico Barca. Takže Atletico Barca. Môžem začať ja hovoriť, chlapci. Ja, Barca, Vizca Katalónia. No počkaj, my sme už v minulom podcaste preberali Barcu Atletico prvý zápas. Sa mi zdá. Vtedy nehral. Ale môžeme to prebrať ešte raz, Hej, no. výsledkovo 2-0, tak čo? Takže ja to idem zhodnotiť, hej, chlapci. Toto tam rozhodca. Takže Lamine Yamal 1-11, chlapci. Však všetci ostatní, tie ako nehrali tak, jak Yamal, ale zadno. Ale podľa mňa tie dve červené karty, čo dostali v oboch zápasoch, strašne obmedzili. Najviac, čo ma zarazil, bol ten Fermín López v druhom zápase, čo dostal štupľami do tvare, No. ani žltú nevidel ten Ani brankár. faul nebol, kamo. No ja viem, že ani žltú nevidel, to Jemu tieklo ako. ja ani nič nechcem Však on mal hovoriť, rozbitú ale peru. No, to minimálne, keď už nedá ani žltú, ani červenú, tak minimálne nech dá aspoň Kamo, lebo si faul. skús porovnať faul, hej? Ten, čo spravil Kubarsi a ten, čo... Nie, Eric Garcia spravil v druhom zápase faul. To hej. Eric Garcia a čo spravil ten ich bránka, neviem, jak sa volá. No aj prečo nechytal Oblak? Zranený. No, si pamätaj, že ešte raz Kamo, keď si porovnáš ten faul, kamo, ten Sorloth proste nevie ustať súboj. A to je už jeho problém. A on mu dá tak štuplikmi, To presne, ak dnes na zápasu. tak mu štuplikmi dá tu, mu teče krv. A keď ste pozerali ten zápas, tak to bolo vidno aj na závere. A nič, súdi, nič. neviem, ale ako. Ako musím uznať, že možno to bolo trošku kontroverzné, určite. Kus, hej, ale zas nemyslím tak, že pre mňa Barca sa kus na to vyhovárala. Ale podľa mňa ten zákrok, čo mi tieklo. Dobre, to hej, to áno, to zase hej. No tak skoro to comebackli, skoro. Veľmi dobre hrali, ale nakoniec to nezvládli. Takže by som rovno šiel. Arsenal Sporting, prosím, Presne, môžem no. ja komentovať? Hej. Takže, vypnem tablet, hej. Takže, Arsenal ukázal, že to není poriadny tým. Možno je, ale potom Sporting ako prepač. Sporting je dobrý tým, určite patrí do top. Však jak comebackli, kamo, Bodoglin. No. 4-0 No, po prvom áno. zápase, ale oni to comebackli. Určite patria do možno, neviem, teraz nechcem preháňať, top 20. Približne. Ako históriou určite, však kamo, Áno. Leao, Fernández, Ronaldo, Hej, dobre. no. Toto nemusíme preberať, ale ako môžeme, kľudne, bez problémov. No, ale ja by som skôr povedal to, že ako v prvom zápase ten jeden gól. Dobre, v 80. či na konci dá... Hej, úplne na Hej. konci dal gol, 85. Dobre. sa mi zdá. OK, berem. Nevedeli, ale 0-0, druhý. A hovoria o sebe, že sú najlepší klub, že všetko. Hej, Arsenal, každý mi príde, že nemá pred nimi rešpekt. Nikto. Ja by som ani nemal. Lebo kamo, oni zahrajú. Oni skončia druhé ešte v tabuľke, kamo. Vlastne zajtra sa hrá City Arsenal. O to. Hej, áno. Jaký je rozdiel? Môžem sa kúknúť. 6. A mne sa zdá 6 bodový. A keď City vyhrá, Tak 3. No. tak 3. A to už. Stačí jedna prehra Arsenalu a Asi to dorovná.
presne tak, takže to... No, neviem proti sportingu ten ich výkon, že? No. A ako, dobre, ja teraz fakt nič nechcem hovoriť. Hovorili podľa mňa celý svet, že wow, Gyökeres ide, vieš, zo Sportingu tam. Ale, dobre, je to výborný hráč, áno, musím uznať, ale nepredvádza tam podľa mňa to, čo chcel od neho celý svet. To bol dobrý rozdiel, presne tak. No. A Gyökeres dáva góly, ale to je také jak... Nemá si neslaný. Presne tak, ono je to niečo také jak Mbappé. Oni si to riešia tým. Lebo predstavte si, čo by bol Mbappé, kebyže nedáva góly. Nič. Dobre, ale tiež Mbappé sa mi nepáči v Madride. Teraz hlavne tie milión videí, že vieš, diktátor. Mbappé diktátor. Hej, ako dobre, na tom sa smejem, hej. Akože. Dobre, poďme späť k Champions League. Ako ten najlepší zápas. Bayern Real, hej. Takže, Dobrý zápas. A ako, určite. Dobre, prvý zápas, výborný od Bayernu, musím uznať. na Santiago Bernabeu vyhrali. Dobre, podľa mňa ten prvý zápas nebude taký komentovaný u nás ako ten druhý. Prepač. Nie, Ale môžem musím pochváliť Real Madrid, musím pochváliť. Takže, To bola taká prestrelka. Hlavne Arda Gülera. Toho. Arda Güler tam dal 2 góly. Akože ten prvý kamo bol úplne o ničom, proste strelil do prázdnej bránky podľa mňa. Ale ten druhý, som fanúšik Bayernu, ale to bola jedna nadhera, čo spravil. Hej. No. To bol krásny gól, ale ono to v prvom polčase padli 5 gólov, kámo. Bolo 3-2, Myslím, že pre každého fanúšika to muselo byť. hlavne zábavné. pre Bayernu. No. No hlavne pre Bayern, lebo akože prepač, vidieť, jak tvoj tým prvýkrát na Bernabeu vyhral a teraz No. reálne je blízko k tomu, že bude vyrovnané celkové skóre. A najlepšie to bolo, že vlastne bolo 3-2 pre Real, tým pádom bola remíza z toho zápasu. No. A prišla 80. minúta, nie, 85. dajme to. Bayern je na to expert dávať v posledných minútach góly. 88. minúta, spoza Vapna Diaz prejde hráča strela, Luninovi to akože prepadne a je tam. Potom 90 plus 4, nahrávka na Oliseho, Olise Do šibenice. z tých 3 pokusov jednu konečne trafil, posunul si do šibenice, jedna nadhera. Takže toto môže byť k Bayernu. A ešte som zabudol pochváliť Neuera za prvý zápas, lebo kebyže je čo ja viem v brane Urbik, tak Bayern je podľa mňa bez šanca prehral by na plné čiare. Ako ukázal, že aj keď má toľko rokov, koľko má, 40, kámo. no, On že je- stále vie predvádzať. On je taký starý ako Kompany, kámo. No. Takže to všetko k... Ja by som možno ešte prebral to, že vlastne ukázal, akože Neuer sa vôbec nebojí hrať akože mimo toho vápna. Presne, tak ale... Že ako, OK, spraví chybu, ale potom ju nahradí. Presne tak, on spravil v druhom zápase proste zle nahral, zle Aj vybehol. Giller nie to poslal. Güler dal gol, ale on zase vybehuje. On sa nebojí, kamo. Čož cením u Neuera veľmi. On celú kariéru tak hrá, takže, ale ten jeho štýl sa mi páči, lebo nie každý brankár má taký štýl. OK, tak to je všetko k Champions League a išiel by som rovno na Premier League. Keďže chceme troška vyhľadiť tú rovinu PSG Liverpool, tú Liverpoolsku, tak to nazvem, tak poďme teda do Liverpoolu, ktorý vyhral nad Fulhamom 2-0. Takže zase necháme hovoriť Jančo. Čo hovorí na tento zápas? Proti Brightonu, ne? Fulhamu. Čakaj. Aha, aj Fulham. No takže, pardon. No takže Rion Gumaha. Výborný výkon podľa mňa. Gol. Počkaj. Dobre, nič. A ešte Salah. No proste. Z Gumohy dá čo bude proste. Však. Vidíme. A však Fulham hral aj proti Brentfordu. Dnes. A zajtra hra Chelsea. Nie.
Dnes hrá Dnes Chelsea hráč. United. Ja sa na to veľmi teším, lebo akože dobre, teraz všetci začnú hejtiť, ale ja som... Asi všetci vedia, že ja som najväčší fanúšik Juventusu, že je to môj najobľúbenejší klub všetko, ale môj druhý najobľúbenejší klub je United. Fakt. Som si za nich stvoril aj kariéru v FC20. Nedá čo také, že Liver. Nie, dobre. Nie, to som prehnal, pardon. Liverpool je tiež Vieš, dobrý koľko klub. tu máme fanúšikov? Jedného, teba. A to ešte... Dvoch. Ešte môjho strika. Mhm. Pardon. No, takže, potom sa hral zápas Teraz hrá City- Newcastle Bournemouth. City Chelsea sa hral zápas. Teraz hrá Newcastle s Bournemouthom. A ako? A Jedna vyzerá... Vyhrá jedna. No, dobre, keď si začal ten Newcastle, tak ich forma je katastrofálna. Kámo, podľa mňa, mňa najviac sere, kámo, že Voltemade stal ich okolo 90 miliónov, A nedávajú ho. Hej. nedávajú ho, kámo, a podľa mňa je veľmi dobrý. Keby hral, Ale tak je? Tak podľa mňa by urobil viacej na hrote než Osula, Mhm. som si istý. A Všetci Gordon, ho ale Gordon je dobrý zase. áno. Gordon je dobrý, hej. Ale zaráža ma to, že Gordon vie zahrať aj krídlo. No však hej, Hej. ja by som to hral. Elenga, Gordon, Voltemade. Nie, na hrote je teraz Osula. No hovorím, kámo, Osula je na hrote. Namiesto Voltemade o 90 miliónov. Jedine, koho sa mať poznám, je Hall, Tonali. To všetko. A Ramsey. No, tak poďme na zápas Manchester City proti Chelsea, ktorý sa skončil 3-0 No. pre manchesterský veľkoklub, tak to nazveme. A ak sa nemýlim, tak góly dal... Nico O'Reilly. No, a Zase. bro, on je On je výborný. dobrý. veľmi. Dobre, teraz dajte mi chvíľku. Yes. Pozrite, za koľko nakúpili City cez toto zimné prestupovanie. Koľko ich to skutalo? 200. mega. No, 200 mega. Koľko ich kúpil? Nico Ale nie, on O'Reilly. tam bol už dlhšie. No dobre, ale keď všetko zoberieš tie posily za túto sezónu, Nico O'Reilly, Nie, on prestúpil. Však on už bol, minulú sezónu to bol. no dobre, tak aj toho nepočítame. Veľmi dobre posily privedli za 200 miliónov. Teraz uražím Liverpool fanúšikov ako minulé. Za 300 miliónov. Nie za 300, kámo, za 450 Dobre, tak mega. 450 mega. Posily, ktorý je jeden dobrý až teraz začal byť dobrý a to je Wirtz. Frimpong podľa mňa. A Frimpong dobre. Ďalšia sezóna treble. Ekitike. A Max Kerkeš. Hej, a určite najlepšia posila Alexander Isak, kámo. Cipano. Ten dáva samé hetriky, kámo. Ale musíme tak ho jasne. pochváliť, že nastúpil Cipana. Hej, no. Hej no. Proti PSG. Hej. Aj Podal tak to výborný vyzeralo. výkon. No. Však on mal 5,8 hodnotenie. Vieš čo A je? kebyže neviete, na zápasoch sa hodnotenie nezačínaš, no, také klasické hodnotenie nie od nuly, ale od... Teraz Newcastle skoroval. Newcastle. No dobre, takže keď neviete, tak akoby väčšinou sa to boduje tak, ako hráčov, Mhm. že sa začína od 6.00. Alebo od 6.0, alebo od 6.0. To je jedno. A Izak mal 5.8. 5,8. Robil, kámo, bro. Bro, To by som tam ja podľa mohol mňa Izaka, že- reálne, Hej, presne, Janči mal ale s znať. týmto súhlasím, s týmto No, súhlasím. vidíš. On by mal aspoň na 6, by sa udržal podľa Ne, mňa. Janči by však. sa na 6 udržal. Ale chudák je Kitike, no ten si asi nezahra na majstrovstvách sveta, sa keď sme zranil. pri Liverpoole. Janči, normálne on plakal. Janči mal depresiu ešte. Ale ďalšia sezóna tu cítim na trebu, chlapci. Dobre, stop ja kámo. Dobre, poďme ďalej. Prosím, môžeme United prebrať. Výborný klub. Hej, výborný výkon. Proti Leedsu hlavne. Hej. Určite 2-1 prehrali. Čo? Fakt? Ako na A začiatku... kto vyhral proti Evertonu, aha? A ty, kto si kúpe Everton dres? Bro je fanúšik Liverpoolu a kúpil si Everton dres. Dobre, môžeme ísť ďalej. Newcastle, keď sme už ho začali preberať proti Evertonu 3-2, no. West Ham 5-2, Liverpool. No, Ale hlavne čo by, kebyže tu môžem kritizovať, kritizujem ten Tottenham, čo ja fakt si myslím, že oni sa Oni sú prepadnú. 18. na zostupovej pozícii. No, blbý.
A Chelsea prehral nad Arsenalom, ale dobre, no tak Chelsea tiež teraz má takú sezónu, jak reálne Spurs, len sú na tom trošku lepšie, no. Hej, no. A keď si hovoril ten Leeds a Manchester United, tak 2-1 pre Leeds, hrali lepšie Leeds a hlavne to obmedzila tá červená karta, ktorú dostal, ak sa nemýlim, Martinez. A dosť to obmedzilo potom hru Manchester United. Výborne, Leeds. Takže, ja by som šiel do... Ja by som ešte, kebyže tak môžeme prebrať, by som prebral Man United Crystal Palace. Výborne zápasy pána 2-1. Výborne niečo. A dobre, to je všetko. Čo, ideme séria alebo Bundesliga? Poďme Bundesliga, tam je jediný, ktorý furt dominuje Bayern Mníchov, ktorý vyhral Presne 5-0 nad St. Pauli. No dobre, no tak to akože to by vyhral aj Liverpool už. Čo? To by nad nimi vyhral aj Liverpool. Určite, kamo. No, tak poďme rovno do série, lebo tam v Bundeslige máme čo preberať. Výborne. Takže môžeme ísť ďalej, ako výborný zápas chlapci Atalanta Juventus. Ak ste to nevideli, no tak hamba vám. To by porazil aj Liverpool. No hej, jasné. Atalanta je silná. Kto tam hraje? Vieš, kto tam Idem hraje? sa pozrieť na ich zostavu. Hruška Miško tam hraje. No jasné. Tam hraje... 1-0 sme vyhrali, takže Presne, Boga. Karneši. Boga, neskutočná posila, a musíte uznať, že fakt. No, Atalanta, no počkajte. Tým istý. Hej, akože Bayern na ňou vyhral, kamo. Ste nás pomustili. Bože, jak sa to číta? Deketelare. Vy ho nepoznáte, Deketelare? Nie. Však ty ho nevieš prečítať. Ten tu. Jaj, toho tu. Hej, ja či ty ho nepoznáš. Slabocha. Krstovič. Derun, toho poznám. Z Kalviny. Dobre, stop upping. Ideme. Ale chlapci, keď na Neldiš na hrote, si pána nechápem tomu. Tak, Oliver. Inak chlapci, neviem, či som vám hovoril, som bol v Taliansku a som si tam prečítal výborné noviny a tam bolo, že Lewandowski do ACčka alebo do Juventusu. Ach, to určite. Zadušky ho na hrot. Hej, Tak. nie, ja nechcem. Ako, bez problémov, hej, nemohol by, potom kebyže pôjdem, tak sa tam porozprávame po slovensko, poľsky, ne? Dobre, radšej to na podcaste hovoriť nebudem. Lebo po poľsky veľmi neviem, ako. Ja viem, tak niektoré Ale slovička. to všetko. Dobre, tak ja by som šiel na La Ligu, kde už je takmer rozhodnuté. Barca, no. No. Víska Barca, Víska Katalúňa. Ja nikdy- Však Mišo. Ja nechcem nič hovoriť, ale Barcelona tiež v poslednej dobe nepredvádza niečo výnimočné. Tie najlepšie kluby v poslednej dobe nič nepredvádzajú poriadne. Bayern proti Realu. To je iná rozprávka. Presne tak. Torres dal 2 góly proti Espanielu, Jamal dal gól, aj Marcus Rashford dal gól. A Neviem ako, ale ja nemám nejak veľmi rád Ferrana Torresa bez úražky. No, hoci Žralok. koho. To je Ale taký- ja mal výborný výkon. Ale zase hrozný výkon Realu Madrid. Proti Ktorý- Girone, nie? Presne tak, posledný zápas oni buď prehrávajú, kamo, alebo remizujú. Proti Malorke, no tak. Podľa mňa si nezaslúži, podľa mňa Valverde by mal hrať za lepšie klub než Real. A Atletico Barcelona, tam vyhrala Barcelona, dal gol Lewandowski a Rashford. V lige. Pravda. Štvrtý. Tak asi ja by som šiel na... Všetko, na nič. Presne, ja by som šiel domov. Ja by som šiel už na koniec. Ja by som dal, ako nakoniec, čo tu máme, by som dal tip na Ligy majstrov, ako ste to mohli OK. vidieť v poslednom podcaste, že ako to skončí. Teraz začne Oliver, Janči a potom ja. No dobre, Atletico Arsenal, keďže nemám rád veľmi Arsenal Áno. a nesedí mi to. Hansko. Ale zase je lepšie ako Liverpool. Takže, Dúfam, hej. To- bez urážky. Tak ako prepad, sú prvý v tabuľke. Dobre. A nie, dobre, to Pokračuj. Liverpool je najlepší klub na
v meste Liverpool. Dobre. OK. OK. Long cold. Také nevieš, čo? To je No super. dobre, takže Atletico Arsenal, prvý zápas 1-0 pre Arsenal, druhý zápas 2-0 pre Atletico. Oni to comebacknú. OK. Dobre, druhá strana Bayern PSG. Prvý zápas 2-1 pre PSG. Teda prvý zápas a druhý zápas si pána 2-0 pre Bayern. Tomu typujem. Finále Atletico Bayern. No, takto. Atletico. Jo. Rozmýšľam. Atletico. Ja No nikto dobre, sa ťa pokračuj. nepýta. Pokračuj. Dobre. Rád by Atletico. som videl Atletico vyhrať, ale keďže mám rád Bayern, tak ja neviem. Super Bayern, super. Tam sa neviem rozhodnúť. Bolo by mi to reálne jedno, kto vyhrá. OK. Že či Atletico alebo Bayern. Tak pôjdem, že... Jedine čo, nie je jedno, kto vyhrá tento Champions League z tej štvorice finálovej, alebo semifinálovej, ale nech nevyhrá Arsenal, to si nezaslúžia úplne. Presne tak. Ja fandím Bayernu. No dobre, Janči, tvoja prediction. Takže Arsenal Atletico Madrid, prvý zápas 3-1 pre Atletico. Čo? A druhý zápas 2-1 pre Arsenal, takže Atletico postupí do finále. A Bayern PSG. Prvý zápas skončí 2-2 Aha. a druhý 4-3 pre Bayern. OK, V takže... finále Bayern Atletico. Takže, Atletico Arsenal. Počkaj, a kto vyhrá v finále? No tak asi Bayern. 2-1 pre Bayern. OK. Takže, Atletico Arsenal, prvý zápas 1-0 pre Arsenal a druhý zápas OK. 2-1 pre Arsenal. Takže Arsenal do finále. PSG Bayern, prvý zápas 2-1 pre PSG a druhý 2-1 pre Bayern. Pôjde sa do predĺženia a tam v 115. minúte rozhodne Olise. To mám už premyslené. Takže... A potom v 119. minúte dá gol Alvarez a potom to pôjde do penalt, pocítim. Alvarez, what the fuck? Však Atletico, ne? Čo prejapuje? Ja aj tak Arsenal, aha. Arsenal. PSG! Čakaj sa to bude Je- o PSG, ty. Ale Doriti, ja si Ja myslel, viem. že v finále to je jedno. Počkaj, ty to typuješ tak, že v finále... Semifinále. No, ale že v finále bude... Bayern Arsenal. Čo? A skončí to tak, že No, to bude takých 5-0 nakladačka. Presne. Bayern vyhrá 5-0 nakladačkou. Áno. Debakel. Arsenal nemá 2-1. šancu. Ale Ale potom jak tam môžeš typovať Arsenal, však oni sú slabí. uvidíme. Nie, oni sú slabí, oni... Aj keď pôjdu do finále, tam si spravia hambu, jak Inter minulý rok. A chceš, aby Alex zrušil Ja, odber? aha, no. Nie, nechcem. OK, Arsenal je dobrý. tak toto bude pre tento podcast všetko. Ďakujeme, že ste sa na toto Veľmi. video pozreli a dopozerali do konca. Nezabudnite dať like a odber a pozrieť si ďalšie podcasty, ktoré tam máme a my sa s vami učíme. Čauko. Čau.